Dobrý deň prajem. Aj vám sa tak dnes v sobotu 9.8. koľko máme hodín? 12:16 zle dýcha. Ja som kosil záhradu a musel som skončiť kvôli tomu, že som srdciar a cítim, že sa mi ťažko dýcha. Prečo je tomu tak? Ja vám teraz nahrám obrazovku a vysvetlím, čo za tým je, za tým ťažkým dýchaním. V aplikácii CalComfort, keď si ju otvoríte, tak vám ukáže všeobecných 23 stupňov 50% a ostatné údaje. Vľavo dole, ak je tá modrá šípka, vpravo od nej máte slniečko za oblačíkom. Ak na to kliknete, ja som na to klikol, vidíte, že vpravo hore sa vám zobrazí, že sme v Žiline a že je 27,3 stupňa 60% relatívnej vlhkosti. Len ten údaj, absolútna vlhkosť 15,71, pred chvíľou bol nad 16. To znamená, že máme veľmi veľa vodnej pary vo vzduchu, to znamená, že dnešný vzduch je veľmi vlhký. Tu je aj jedna odpoveď alebo odporúčanie, ak vás niekto presvieča o tom, aby ste si v Žiline dali chladné stropy, že to je bezprevanová klimatizácia, tak pre vysvetlenie mám na to video a ešte nahrám radšej jedno, aby som to lepšie vysvetlil. Stropné chladenie pri 15,71, ako je teraz, tak vám dojde pri chladení na vlhkosť 99% alebo 98%, neviem, ako to majú softvery nastavené, ale nesmie dojsť na 100%, inak by vám z toho pršalo. A dnes 27,3 stupňa nie je tak veľa. Áno, bývajú aj oveľa vyššie teploty, 35, 36 stupňov, ale býva suchý vzduch. Ja tu ešte dám niektoré merania, napríklad aj pri mori v Taliansku, kde bola tá absolútna vlhkosť až 20. Len tam bola jedna výhoda, tam fúkal vietor a dnes ani lístok sa na strome nepohne. Doslova je bezvetrie, čiže je spárno. Sľúbil som dôkaz, tak si pozrite. V Lidodi je solo 28 stupňov 75%, relatívna vlhkosť, ale absolútna 20,41. Pokračujeme ďalej. V Žiline bolo 3. júla tohto roku až 35 stupňov, ale relatívna vlhkosť iba 25 a nízka bola aj absolútna 9,95. Porovnajme si to ale s iným dňom v Žiline. Ešte pre porovnanie dva prípady zo Žiliny, 24 stupňov, 35 stupňov, čiže rozdiel 11 stupňov, relatívna vlhkosť 53 a 25 a absolútna vlhkosť pri nižšej teplote bola vyššia absolútna vlhkosť ako pri vyššej teplote. Čiže oba údaje dohromady, teplota s relatívnou vlhkosťou, zodpovedajú potom absolútnej vlhkosti. A na záver viete, že v dovolenkových destináciách večer býva vlhko tiež nedýchateľno, čiže máme tu na Lidodi je solo 22,17, 24 stupňov, 78% relatívnej a absolútna vlhkosť pomaly 17 gramov na meter kubický. Odporúčam vám, aby ste si tú aplikáciu stiahli do mobilu. Ja mám iPhone, či je aj v tých iných operačných systémoch, neviem, ale je to dobré si to skontrolovať.